Pár otázok môžem? Áno. Ako sa chytalo po dlhej dobe v trnavskej bránke v súťažnom zápase? Od prvej minúty. Budeme počuť. Jasné. No, tak, čakal som, že budeme mať viacej roboty a tak som sa aj pripravoval, lebo nebýva to najľahšie tie zápasy prvý, alebo teda muso, ktoré ide na najvedúce priečky a s posledným to býva vždycky také ťažšie. Takže čakal som, že to bude ťažšie, ale my sme rozhodli v prvom polčase v podstate hrať sme to, čo sme chceli a chalani do ničoho super aj pustili, takže môžem poďakovať a spokojnosť znovu. Práve také zápasy, keď brankár nemá veľa roboty, môže byť nejaká ošemetná situácia. Stala sa tebe v tomto zápase nejaká taká, kde si... Ani nie, možno do 89. kde Zula strieľal dunajsko-stredský hráč, ale myslím si, že bola by to veľká smola, keby z jednej šance dajú jeden gól, ale bývajú aj také zápasy a som rád, že aj v tomto zápase, že som nemal robotu a vychytal som nulu, v podstate aj to sa ráta, takže som rád. Dobre.